Čaute ľudia, moje meno je Adam a dnešné video sa bude volať... Prepáčte, to som nechcel. Ale budeme hrať hru. Driving. Neviem vyslovať, moja angličtina je dosť zlá, ale písať ju viem, takže... Tak. Už sa nám to načítava, ja som si ju práve teraz stiahol a ja som ju ešte vôbec nehral. Takže, neviem, čo mi tu vyskakuje a neviem, čo mám robiť, asi toto. Ale oni to vidia. Oni vidia hruma. To je moja sestra a... Mám vlastný kanál. Takže už to ide. A teraz čo? Ja neviem, čo mám robiť. Aha. Haha. Ne. Ale tu jedine neukazuje, kam mám ísť. Počkaj. Prepáčte, reklamy vyskakujú. Ale kam mám ísť? Chápete? Aha, iba dopredu. Dobre. To je protismer? Není. Aha, tu mi ukazuje šipky. Nabúral som. Tu mi ukazuje šipky, tam mám ísť. Aha. No, takže teraz ideme. Teraz som si založil kanál. A... Ja už mám založený týždeň. Maka, buď ticho. Zabúraš. Nekrič! A ty môžeš? Nekrič do môjho video. Ja by si ma koľko chceš, ale nekrič do môjho videa. No, takže moja sestra je debilka, to už poznáte od prvej chvíle, a ideme na to ešte raz. A dúfam, že teraz to dám. Takže, teraz dopredu. Bežíme. Ne, ale to ne ja, to on. No, neviem, čo mu chcem povedať ešte. No, volám sa Adam Gadam a tak. A to chceš, aha. Takže to mám všetko nahoře. Buď ticho! Ne. Budeš. Už si nevšímajte. Ty vieš. Aha. Nebí ma. Budem koľko chceť. No nebudeš. Neznašam sestry. Ale ty tedy zmiluješ, jak keby si s ňou chodil. Jak ty, degeška. Bum. Môžeš písať si telefon? Nemôžeš nič. Rozbijem ti hubu. Ja tohoto chlapca chcem niekedy zabiť, aj to chcem dneska. Ja už viem, čo bude spať. Skapeš. Že urobíš mi takú radosť. To bude jaké smiešné. Čo sa píše anglicky pučko? Neviem. Big? Ne? Big Mac. Ne? Napíšem ti niečo. No a ja budem takto písať, takéto videá natáčať z rôznych hier. Takže toto je moja prvá hra na kanále.
potom budem natáčať, po tomto videu budem natáčať, ako sa to volá? To jak spáľať? No proste potom vám uvidíte. No a keď ma Duklok bude recenzovať, alebo neviem, jak sa to povie, recenzovať, tak nič, stane sa. Ale nehovorím, že som tým Duklok, lebo to nie je pravda. Debilka. Packy, prepáľ. No takže teraz idem iba pedál a bezdán, lebo však keď idem iba rovno, na čo potrebujem, ako sa to volá, volant, ale možno budem sledovať, odbočíme, ale ideme teraz plynou a volantom. Asi idem na krivo, odbáčame. Nebolo dobre. Máš tu zlu intim. Počkajte. No a už sú tu dve. Obidva napísala. Na mobil. Tak poďme spolu. Bestí, ty kokos. Chcem natácať, ale to bude moje video. Vidíte, aké sú neprofesionálne. Dojde moja 6-ročná sestra a ona chce natáčať. Tučko! Viete čo? Vyšľať si ty! OK, akože neviem hrať hru a to je prvý level, to by malo byť najľahšie. Ale ja to neviem hrať. Kamoši, predstavte si, že Adam nevie hrať. No už keď to je moja prvá hra, potom budeme hrať Subway Surfers a potom budeme hrať proste tú novú hru na záchode. Pusti! Do kému. Vyskúšame to dať hrať mojej sestre? Áno, ja to chcem. Jasné, že ne. Nekúš ma. Vy to nevidíte za tou kamerou, ale ona má kuše. Ideme z toho rovno. Ne. Ale ja som nenabúral. Takže prepáčte, ale ja som to nezahral. Možno si dáme druhý diel z tejto hry. A čaute. Ešte sa vám chcem povedať, že dneska je piatok, takže každý piatok budú vychádzať z tejto hry videa. A v stredu toto budeme mať pokračovanie. Zistil som, že sa tu dá objednať stránky, ale nesmieme. A potom si zahrajeme druhú a možno tam budete vidieť aj nejaké hudbu